Čaute, vás vítam. No teda, dneska to bude z hry Dead Run Portable. Dead Run Portable. Takže práve sa nám tu načíta. Práve teraz tu natáčam na tablete, takže play game. Európa, je tam aj môj brat Paťo. Aha, Takže zahrajeme si Iceboard, môj najlepší. Čakaj, o život. Ne, počkajte chvíľku. Počkajte, za čo sa stalo, či neviem. Give me one signal for delivery away. Na to. Musíme hrať. Počkáme, joj. Bol by som rád, keby toto video malo cez 10 lajky, lebo to je len druhé video. Toto je prvý part z hry Dead Run Portable Play Európa hop. Dáme si, počkaj, čo mi to nejde? Prečo? Aha, full. Toto je full verzie. Iceboard. Sme tady. Shit. Oh, PewDiePie, yeah! Počkáme. To bude trvať. Yes, takže ideme hrať. Má longboard. To je, a je to o to, že tak kde za tou stenou alebo za tou robia pasce a my ich musíme ako prekonať. Tak. Ale počkaj, sem by mala byť. No a toto najviac nenávidím. Pozrite. Počkajte, hľadajú. Jo, lebo keď náhodou by dal pascu a toto neodfúkne ho to, čo ako? Double G, bitch. Vyhrali sme. Prekonali sme pasu a potom musíte ťuknúť takýto také tlačítko a potom sme vyhrali takto. Vidíte, a všetci naletia. O, počkať. Ej, wow. Oh. Jo, máme to. Ne, si teraz... On ju už dal. Shit. On je len tempo. Prečo? Poď, ty v pohode. I go. To odfúklo.
natáčame 5 minút, takže ešte musíme jet. Počkať. Takže tu som bol, to, alebo hrám. Chceme skočiť. Si robíš srandu. No, to nesmie byť. Toto video bude mať cez 8 minút len. Bo dneska sa mi nechce ani natáčať ten video. Artur, Francia. Jej! Robíš srandu. To sú hacky. To nemôže byť. Ale on je fakt nutý. Tento. Op. A prohrali sme. Čiže vyhrali sme. Jump. Jo. Oh, come on. To musím Čo som chcel spraviť? Play game. Európe. Player, tak game. PewDiePie sa volám, lebo Bara to hral, tak je to. List. Ruský. Sorry. Aziatka. Tak ak sa mi dala páčilo, nech sa mi jedla, prepočte, že bolo len také krátke. Nebudú to bude dlhé. Ak sa mi dalo páčilo, nech sa mi dať like. Tak čaute.